Život na Zemi vo všeobecnosti je v podstate putovaním k večnému cieľu a zároveň je výzvou a potrebou našej individuálnej premeny. No a práve táto premena sa odohráva práve prostredníctvom nášho vnútorného hlasu, nášho hlasu svedomia, ktoré je de facto tiež prvou ontologickou vrstvou, vďaka ktorej rozpoznávame, čo je to pravdivé a dobré. Ono v podstate aj naša osoba je od svedomia neoddelená. A tak osoba, ktorá je obdarená týmto vnútorným zmyslom rozlišovania, je v podstate slobodná a pritom vďaka intelektu schopná sebareflexie. To znamená, že v sebe nesie ozvenu ideálu, ako by to malo byť. Ale otázka je, ako som už načrtla, prečo vôbec došlo k tomuto sklzu, k tejto ruptúre. Veľmi výstižne o tom píše profesorka Helena Hrehová, ktorá uvádza, že skutočnosť, že sa v 21. storočí implantoval všade prítomný relativizmus, má za následok práve odpojenie človeka od jeho metafyzických základov, ktoré sa prejavujú v oblasti transcendentálnych hodnôt, pravdy, dobra a krásy, ale aj spomínanou ruptúrou vo svedomí. A tento dekadentný trend možno pozorovať všade, aj v medziľudských vzťahoch. Veď vidíme, že človek sa všemožne snaží o všetko možné, len nie o to najdôležitejšie. Vyplňame čas toľkými povrchnosťami a malichernosťami, ale málo kto sa naozaj vážne zaoberá základnými otázkami bytia. Málo kto si vie povedať, kto vlastne je. Málo kto vie odpovedať na to, prečo tu vlastne je. Málo kto vie odpovedať na základné a nemenné hodnoty.